Dámy a páni, krásny dobrý deň vám prajem. Dovolte mi, aby som vás privítala. Dnes v kraji hostíme zasadnutie Združenia Samosprávne kraje Slovenska tu v novozrekonštruovanom Draškovičovom kaštieli v Čachticiach. Dovolte mi, aby som medzi nami privítala aj zástupcov 6 z 8 samosprávnych krajov. Menovite by som teda rada privítala predsedu Združenia SK8 a predsedu Trnavského samosprávneho kraja Jozefa Biskupiča. Dobrý deň. Podpredsedu Združenia SK8 a predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku. Dobrý deň. Ďalej predsedničku Žilinského samosprávneho kraja Eriku Jurinovú. Predsedu Bratislavského samosprávneho kraja Juraja Drobu. Podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja Tibora Čengera. A takisto aj podpredsedu Prešovského samosprávneho kraja Jozefa Kanuščaka. Ako prvý sa vám samozrejme prihovorí domáci pán župan Jaroslav Baška, takže nech sa páči, pán predseda, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne za slovo, vážený pán predseda, kolegovia, kolegyňa. Som veľmi rád, že opätovne sme zavítali s rokovaním samosprávnych krajov SK8 do Trenčianskeho kraja. V tomto prípade teda som privítal mojich kolegov tu v zrekonštruovanom a zmodernizovanom Draškovičovom kaštieli v obci Čachtice. Bol zmodernizovaný za pomoci eurofondov, Európskeho hospodárskeho priestoru a ešte teda dokončujeme okolité úpravy, okolité výsadby, ktoré tiež sú financované za pomoci eurofondov. Myslím, že dnešné rokovanie ešte teda bude prebiehať, ale tie dôležité veci sme si prediskutovali už do tejto tlačového výstupu a myslím si, že aj tie rozhodnutia, ktoré sme prijali, sú veľmi dôležité v rámci tých kompetencií, ktoré majú samosprávne kraje a s akými teda problémami sa momentálne stretávajú. O tom programe bude hovoriť viac pán predseda a ja teda, keď mám slovo, možno by som teda povedal o jednom materiáli, ktorý sme predkladali my za Trenčiansky samosprávny kraj a ten materiál sa vlastne týkal regulovania poplatkov za vstupy do autobusových staníc pre majiteľov týchto autobusových staníc. Je to dôležitý materiál, pretože sa jedná v rámci všetkých 8 vyšších územných celkov sa jedná o finančný objem asi 21,5 milióna eur, ktoré vydávajú vyššie územné celky cez svojich dopravcov, autodopravcov, ktorých majú zazmluvnených a v niektorých krajoch sa tie poplatky za vstupy do autobusových staníc pohybujú teda za ten jeden vstup od 15 od 30 centov až po 10 eur. A my sme získali teda nejaké tie kompetencie od ministerstva financií ešte v roku 2024, ale tá problematika je taká zložitá, že naozaj máme problémy ako vyššie územné celky urobiť správne rozhodnutia, že čo všetko sa má do tých nákladov zarátať, čo všetko im máme my akceptovať a nie je to naozaj jednoduché. A čo sa nám stáva aj u nás na úrade Trenčianskeho samosprávneho kraja? Prichádzajú nám také listy oznámenia z advokátskych kancelárií, že zastupujú tých majiteľov tých autobusových staníc, teda za ktorým za tieto vstupy platíme, a že ich budú zastupovať tých už rôznych súdnych sporov a tak ďalej. Takže my sa chceme týmto súdnym sporom vyhnúť a chceme jasné stanoviska Ministerstva financií, Protimonopolného úradu, Ministerstva spravodlivosti a ďalších inštitúcií, ktoré majú čo povedať do tejto cenotvorby. A nechceme teda sa potom následné roky súdiť, keď vydáme tie cenové výmery, na ktorých teda robíme. Je to zložitá vec, nechceme sa pomýliť a chceme urobiť jednotný postup v rámci všetkých vyšších územných celkov. Takže toto bol, si myslím, dosť dôležitý bod, pretože sa jedná, ešte raz opakujem, ročne o viac ako 21 miliónov eur, ktoré platia župy zo svojich rozpočtov práve na zabezpečenie týchto vstupov do autobusových staníc v jednotlivých krajoch a v jednotlivých mestách. Dúfam, že nám teda v tomto kompetentné orgány ministerstva pomôžu, aby sme potom mali aj ľahšiu cestu, keď nás niekto zažaluje, že sme vydali teda zlé cenové výmery. Máme tu možnosť, máme tu kompetenciu, ale chceme ju využiť naozaj správne. Toľko asi z mojej strany. Ešte raz, kolegyne a kolegovia, vítajte v Trenčianskom kraji, vítajte v Čachticiach. Ďakujem pekne, pán predseda. Nech sa páči, pán predseda Združenia SK8.
Ďakujem veľmi pekne, vážená pani županka, vážený pán podpredseda SK8 a domáci župan Jarobaška, vážený pán župan Juraj Droba z Bratislavy, vážení vicežupani z regiónov Prešova a Nitry. Som veľmi rád, že napriek zložitému programu, ktorý dnes v jednotlivých župách prebieha, sme dnes mohli zasadnúť a prijať dôležité rozhodnutia, ktoré dimenzujú prácu SK8 a že sme sa dokázali na viacerých témach zhodnúť. A ja by som príkladmo, alebo z tých najdôležitejších povedal dve. Úroveň, jedna siaha až na úroveň Európskej únie, pretože mali sme mohutnú a musím povedať aj vyčerpávajúcu debatu ohľadom nového programového obdobia a prípravy národného regionálneho partnerského plánu. Je to ten typ dohody a ten typ spolupráce, ktorý potrebujeme, aby sme mohli dimenzovať nové čerpanie nových eurofondov v novom programovom období 28-34. Aj za účasti splnomocnenca vlády pre túto oblasť pána Šimka z Ministerstva regionálneho rozvoja sme prediskutovali viaceré témy. Tá najdôležitejšia je, že pri príprave tohoto plánu a dokumentu bude najdôležitejším orgánom tzv. Platforma pre prípravu, kde je 82 subjektov a som veľmi rád, že sa podarilo Združeniu SK8 zabezpečiť, že práve v tejto platforme, ktorá má dimenzovať za účasti 82 subjektov z vlády, podnikateľského sektora, zástupcov aj samosprávy, že budú zastúpené všetky kraje rovnocenne, čiže všetkých 8 krajov je súčasťou tohoto združenia. Samozrejme sú zastúpené aj partnerské samosprávne organizácie ako ZMOS a Únia miest a myslím si, že je to veľmi dôležitá správa, pretože nové eurofondy majú mať ten punc tzv. Participatívnosti, čiže zastúpenia tých, ktorí budú následne realizovať investície a prijímať a možno aj teda rozhodovať o čom najväčšom možnom regionálnom balíku, ktorý bude dimenzovať rozvoj našich regiónov. Hovorí sa, a je to číslo veľmi vysoké, 80 až 85% verejných investícií pochádza z eurofondov, preto je to obrovská a dôležitá téma. Druhá téma, o ktorej sme sa bavili, a to je zídem o kúsok nižšie z Európskej únie na úroveň vlády. Máme dlhodobý plán a požiadavku na vládu alebo parlament, aby sa zaoberali rizikami ústavného zákona o tzv. Dlhovej brzde. Vieme, že tu je interpretácia aj z úrovne vlády. Napriek tomu si myslíme, že samospráva nepatrí a nemá patriť do tohoto mechanizmu, pretože dlh spôsobuje plus minus okolo 1,5% a nemôžu do budúcna dopadať ani dnes deň, ani do budúcna dopady tvorby verejného dlhu mocnejšie alebo tak povediať zásadnejšie na samosprávu, ktorá v takto marginálnom množstve alebo 1,5% tento dlh spôsobuje, viac na teda samosprávu ako na samotných tých, ktorí dlh na vládnej úrovni spôsobujú. Myslím si, že sme mali rokovanie na úrovni predsedu parlamentu, oslovili sme jednotlivých poslancov a budeme ďalej pokračovať napriek tomu, že beží schôdza parlamentu aj v ďalšom období s tým, aby sa tento ústavný zákon upravil, pretože potrebujeme nie len mať, tak povediac, zastabilnené nejaké 2, 3, 4 mesiace alebo nejaký rok, ale potrebujeme mať predvídateľnosť v programovaní alebo príjmaní rozpočtov a verím tomu, že ten prísnejší zákon o rozpočtovej zodpovednosti, ktorý dimenzuje samosprávu, je dostatočný na to, aby samospráva netvorila dlhy, ani ich netvorí, musí príjmať vyrovnané rozpočty a preto s týmto stanoviskom budeme nastupovať a teda budeme sa snažiť presvedčiť dôležitých tých, ktorí o tom rozhodujú na úrovni Národnej rady alebo vlády, že bolo by dobre, aby sme z dopadov dlhovej brzdy ústavného zákona boli vynechaní.
Čo sa týka ďalších tém, ja ich zhrniem veľmi rýchlo a náznakovo. Myslím si, že tá zásadná dohoda o témach ako memorandum o spolupráci s ministerstvom vnútra ohľadom bezpečnosti a bezpečnosti na školách, ale aj na úradovniach a podobne, je jedným z dobrých posunov, kde sme sa zhodli jednomyselne, že na úrovni ministerstva vnútra takýto dokument uzavretý budeme mať nielen pre potreby zriaďovaných inštitúcií a medzi nimi strednými školami, ale aj ostatnými inštitúciami, ako sú domovy sociálnych služieb, kultúrne inštitúcie, aj samotný úrad. Ďalej sme sa veľmi rýchlo zhodli na tom, že budeme k energetickej budúcnosti našich jednotlivých regiónov pristupovať v spolupráci s organizáciou, ktorá vytvára možnosti zdieľania a prepájania jednotlivých energetických celkov a tak ako ZMOS a Únia miest sa stali súčasťou a niektoré kraje bilaterálne, tak sme sa do tzv. KEXu zapojili a schválili členstvo aj pre SK8. Je to dôležitá správa preto, že niekde môže byť nainštalovaná fotovoltaika na streche, ale ak nevytvoríme možnosti zdieľania a jej prepájania, tak to nebude efektívne, pretože v letných mesiacoch napríklad výstavba pri stredných školách a podobne nevyužívajú pre potreby školské a boli by sme neradi, aby sa inštalovali výkony a nedali by sa používať v čase, kedy tie inštitúcie ju nepotrebujú. Vtedy prichádza na rad zdieľanie a tam si myslím, že aj dnes padla dohoda. Dámy a páni, tých tém bolo veľa, bolo ich v programe 13. Ja si myslím, že SK8 ukazuje, že ak sa dokážeme zhodnúť, prinášame aj posun, či pri legislatíve, či pri spravovaní jednotlivých regiónov. Som veľmi rád, že tu v Trenčíne sme toto opäť, alebo v Trenčianskom kraji, v Čachticiach opäť dokázali a verím tomu, že SK8 sa aj v nasledujúcom období postará o to, aby kraje mohli presadiť agendu, ktorú majú v správe. Ďakujem pekne za pozornosť a pokračovať bude Erika na sociálnu tému. Ďakujem veľmi pekne. Tak, vážení kolegovia, milé dámy a páni, na tomto rokovaní SK8 sme otvorili opäť aj tému financovania, všeobecne samospráv, ale v rámci tejto témy hovoríme aj opätovne o financovaní sociálnych služieb. Vieme, že situácia v oblasti poskytovania sociálnych služieb je extrémne náročná. Extrémne náročná hlavne z toho dôvodu, že mzdy, ktoré dostávajú naši zamestnanci, ale všeobecne zamestnanci zamestnaní v sociálnych službách, teda pri lôžkach pacienta, sú neudržateľne nízke. Nevieme získať zamestnancov za tieto platy, radi by sme im ich zvýšili, ale bohužiaľ od štátu sme dostali nové povinnosti, ktorými musíme financovať iné typy sociálnych zariadení, hlavne neverejných zariadení. A to znamená, že tie zdroje, ktoré by sme vedeli využiť na zvyšovanie financií v zariadeniach sociálnych služieb, platov zamestnancov, tak musíme využiť pre financovanie neverejných inštitúcií. Nehovorím, že to tak nemá byť. Problém je, že Žilinský samosprávny kraj, ktorý je najväčší poskytovateľ, ale aj ostatné kraje v rámci Slovenska nemajú zdroje na to, aby dokázali plnohodnotne túto službu poskytovať za takýchto podmienok. Hovorím o tom, že nám rapidne odchádzajú zamestnanci, nevieme ich získať na to, aby boli pri lôžku pacienta. Treba si uvedomiť, že tá šedá ekonomika, alebo teda starostlivosť o ľudí v seniorskom veku bude naberať na obrátkach. Rodí sa nám polovička detí, ako nám bude odchádzať do dôchodku a teda tento problém vykypí. Preto by sme chceli upozorniť aj Ministerstvo práce, že teraz sme v konaní, bolo pripomienkové konanie nariadenia vlády, ktorým sa navyšujú skrz valorizáciu príspevky pre jednotlivé typy zariadenia alebo služieb pre neverejných poskytovateľov. A tam len upozorním na to, že pokiaľ ministerstvo navyšuje tieto príspevky o 7, v niektorých prípadoch až 25%,
my nedokážeme navýšiť platy zariadení sociálnych služieb našim zamestnancov ani o 5%. Zdá sa nám to naozaj nepomerné a nespravodlivé. Takže naozaj prosíme ministerstvo, aby prehodnotilo navýšenia týchto príspevkov a aby sme išli. Možno by stačilo, keby sme sa pozreli na štatistické údaje, ktoré platia v rámci Slovenska, hej, okolo 3%. Proste podľa aktuálnej inflácie v rámci Slovenskej republiky by bolo spravodlivejšie. Znova sa vraciame k tomu, že minulý rok bola parlamentom odsúhlasená zmena financovania sociálnych služieb. A my s obavou hovoríme to, čo sme hovorili aj pred rokom, kedy sa schvaľoval tento zákon, že kraje, ale aj sociálne služby na Slovensku by potrebovali skutočnú reformu financovania sociálnych služieb. Tú disproporciu, o ktorej sme hovorili aj pred rokom, bohužiaľ novým zákonom nezanikla, ale sa prehlbila. Je pravdou, že štát nám pomáha dofinancovať niektoré typy služieb, že nám dal dostatočný balík financií, ale povedzme si, keďže v rámci konsolidácie stále samosprávy prichádzajú o značné financie, nie je to postačujúce na to, aby sme vyrovnali to saldo, ktoré v sociálnych službách, ale aj v investičnom dlhu na budovách, v ktorých poskytujeme túto službu, vyrovnali. Preto apelujeme na vládu, aby znova otvorila tému rokovaní o skutočne spravodlivom financovaní sociálnych služieb. Ide nám o to, aby aj kraje, aj samosprávne kraje dostávali finančný príspevok, voľakedy to bola príspevok na odkázanosť, dnes je to finančný príspevok na prevádzku, ktorý získavajú neverejné zariadenia, obce a mestá, ale samosprávne kraje nie. Toto naozaj nepovažujeme za spravodlivé, takže chceme požiadať ministerstvo, aby sa začalo nanovo zaoberať spravodlivým financovaním sociálnych služieb. Ďakujem pekne. Ešte predsa len druhá téma, ktorú tu budeme otvárať, tá je o niečo jednoduchšia. Ide o novelizáciu zákona, kde chceme požiadať ministerstvo školstva, aby sa zaoberalo aj možnosťou zjednodušených názvov škôl, ktoré prešli racionalizáciou alebo spájaním. Viete, že posledné roky takmer všetky samosprávne kraje spájali školy, racionalizovali aj v zmysle požiadaviek ministerstva, ale aj z princípu, že chceli sme naozaj realizovať školstvo a tú našu kompetenciu, ktorú máme čo najefektívnejšie a najhospodárnejšie. Ale vzýšla nová situácia, ktorá súvisí práve s administráciou a s používaním nových názvov škôl, ktoré sú pospájané zo spojených škôl, z jednotlivých názvov škôl, ktoré sa zaradili do spájania. A teda chceme ministerstvo požiadať, aby opätovne prehodnotilo možnosť nového názvoslovia takýchto spojených škôl, napríklad stredoškolské kampusy, vzdelávacie akadémie s určením miesta, kde sa dané školy spájali a podobne. Verím, že vzhľadom k tomu, že ide o jednoduchú tému, tak veríme, že ministerstvo bude ochotné počúvať a vyhovie samosprávnym krajom. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ak teda už niekto zo županov, tak kolegovia, nech sa páči priestor pre vaše otázky. Možno aby som jednu, mňa by celkom zaujímalo, že kedy budú tie poplatky, alebo kedy by mal byť termín na schválenie tých poplatkov. Máte tam nejaký hraničný termín? Nie je termín tých rozhodnutí. Tie rozhodnutia samozrejme individuálne budú vydávať jednotlivejšie územné celky ako regulačný orgán, ktorý to má teda zo zákona z nariadenia stanovené alebo dovolené. A preto, aby sme to aj urýchlili, tieto rozhodnutia, aby sme si za nimi aj stáli, tak preto vlastne aj ten materiál dnes vznikol a chceme, aby nám teda príslušné orgány, kompetentné orgány naozaj povedali, ako to urobiť. My sa nechceme súdiť. Nám už teraz chodia zástupcovia vlastne týchto majiteľov, týchto staníc, dokonca ich prenajali ďalším tretím osobám. Hej, tieto stanice, tieto majetky, aby si tam teda urobili dostatočný asi priestor na stanovenie tých ekonomických opravných nákladov. Ak viete teda, čo hovorím, a my chceme teda presne vedieť, čo do toho zarátať, čo do toho nezarátať a vydať tie rozhodnutia naozaj tak, aby neboli napadnuteľné. Samozrejme sú to rozhodnutia, sú to regulované služby, aj teda s určitým ziskom,
a to môžu napadnúť, hej. A vlastne tí majitelia tých staníc prostredníctvom týchto advokátskych kancelárií. Len za posledné 2 alebo 3 týždne nám prišlo hodne takýchto oznámení od tých jednotlivých advokátskych kancelárií, ktorí zastupujú týchto majiteľov týchto autobusových staníc. Časovo to nie je to? Nie je to medzené. Len teda od 1. januára 2024 tá možnosť je, prešla teda na vyššie územné celky. Nech sa páči, sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a prajeme vám ešte pekný deň. Ďakujeme. Dovidenia. Dobre, Ďakujem.